A je to tu. Po 2 mesiacoch leniošenia, teda hlavne žiakov, zazvonilo na nový školský rok a ten je pre Starú Ľubovňu pozitívny. Do mestských škôl nastúpilo 1451 žiakov, čo je o triedu a 28 školákov viac ako vlani. Plus je tu cirkevné školstvo a tomu sa tiež darí. Prváčikov bolo tradične vyše 200. Najviac 80 ich majú na Komenského ulici, z vyše 50 nasleduje Podsadek, 44 prváčikov má základná škola svätého Cyrila a Metoda a 33 nováčikov privítali na Levockej a 26 závodov. Napriek tomu, že nie sú to moji prví prváci, tak takisto ako oni som mala trému, možno väčšie ako oni. Samozrejme, ešte sa nepoznáme, takže budeme sa spoznávať a očakávam, že budú úspešní, že sa im bude v škole dariť. Samozrejme im to aj želám, takisto ako rodičom a verím, že bude spolupráca dobrá. Na našu najstaršiu školu v centre mesta sme zavítali zámerne, zaujalo nás okrúhle a mimoriadne vysoké číslo tzv. Cezpolných žiakov. Ma teší, že z 324 žiakov máme 100 žiakov, ktorí prichádzajú nám z iných obcí, pretože náš obvod, ktorý prináleží našej škole, je prestarlý, máme tu minimum detí, takže beriem to tak, že sme kvázi taká spadová škola pre deti z obcí. Viaceré školy čakajú nové výzvy, mnohé projekty a rekonštrukcie. O nich sa dozviete viac v ľubovnianskych novinách. Vzdelávanie je ale na prvom mieste a pozitívna nálada na začiatku je dôležitá. Deti povedali, že sa veľmi tešili do školy, aj keď tie prázdniny sú úžasné, ale ja si myslím, že sú dosť dlhé na to, aby sme si oddychli a znova začali pracovať, pretože sme už tretiaci, všakže deti. No, takže sme postúpili z druhého ročníka do tretieho a sme aj v hlavnej budove, takže tešili sme sa všetci. Mám rád učenie a veľmi mám rád aj telesnú, aj matematiku a teším sa na nový predmet informatiku. Stačili tie 2 mesiace prázdniny? Áno, stačilo. Áno, a teraz na čo tešiť? Na matematiku, na slovinu, ja na telesnú a na anglický jazyk a na náboženstvo. Sa tešíš? Na písanie. Presne som chcel sem chodiť a sa naučím písať, čítať. Najväčšou mestskou školskou novinkou je zrušenie základnej špeciálnej školy na Levockej ulici pod gesciou kraja, ktorú nahradilo elokované pracovisko základnej školy Podsadek, kde by malo chodiť okolo 100 žiakov aj z pôvodnej školy. No a nielen tým, želáme úspešný štart do nového školského roka a to slovami jedného z rodičov. Dúfam, že deťom sa bude dáriť v tej škole, aby mali dobré výsledky v škole, aj dobré známky.